Takk fyrir að hlusta. Je tu úvod nového obchodného týždňa, čo znamená, že po víkende je tu aj rubrika Trhy dnes na YouTube kanáli Zaujalo ma, moje meno je Martin a ak sa vám obsah, ktorý takouto formou prinášam páči, môžete dať tomuto YouTube kanálu odber, zároveň ma môžete sledovať aj na Twitteri, na Instagrame a dokonca občasne aj na TikToku. Spravy, ktoré vám prinášam tradične, citujem z portálu FTNews.sk, SK, ktorý vám odporúčam aj touto formou čítať, ak chcete byť v centre diania. No a my sa poďme pozrieť na to najdôležitejšie z amerických trhov. Najprv, keďže som príležitosť zhrnúť to nemal v piatok, pretože na tie dáta sme si ešte vtedy museli počkať. Zhrniem CPI, teda index cien výrobcov, ktorý bol zverejnený v Spojených štátoch v piatok a ovplyvnil aj náladu na trhoch v piatok a potom následne aj cez víkend a myslím si, že to stále ovplyvňuje náladu aj teraz. Index cien výrobcov, teda PPI, meria priemernú zmenu cien, ktorú domáci výrobci dostávajú za svoju produkciu v USA. Tento ukazovateľ inak povedané vypovedá o inflácii na veľkoobchodnej úrovni a je tiež dôležitým fundamentom a ide o dôležité dáta aj pre americkú centrálnu banku FED, ktorá vyhodnocuje, že či sa jej zvyšovaním rokových sadzieb darí spomalovať infláciu v USA. Pokiaľ ide o PPI, tie čísla nedopadli až tak dobré, ako sa očakávalo a následne to vplynilo náladu aj na amerických indexoch, ktoré v piatok oslabovali. Index totiž vypovedal o tom, že tá inflácia na základe indexu cien výrobcov sa dostala na 7,4% medziročného rastu, s tým ale, že odhady očakávali pokles na 7,2% z predošlých 8,1% v oktobri. Pokiaľ ide o medzimesačnú úroveň, ceny výrobcov vstúpli medzimesačne o 0,3%, pričom prieskumy počítali s rastom len o 0,2%. Čiže jednoducho ten index cien výrobcov, veľké obchodné ceny v USA rastli výraznejšie, než sa očakávalo, hoci na tej medziročnej úrovni klesli. Pokiaľ ide o ďalší pozitívny údaj, v piatok boli zverejnené ešte dáta týkajúce sa spotrebiteľského sentimentu USA, s ktorými pravidelne prichádza University of Michigan. Index stúpol na 59,1 bodov z novembrových 56,8, čo je lepšie číslo, než odhadoval Dow Jones, ktorý očakával len úroveň 56,5%. Tento index naznačil, že spotrebiteľský sentiment v USA sa mierne zlepšuje, hoci je stále o vyše 16% nižšie, než bol takto pred rokom. V piatok, teda po zverejnení PPI, tie indexy začali výraznejšie oslabovať, potom prišiel report od Michigan University a mierny nejaký taký odraz od toho dna. Každopádne teraz nás čakajú dôležité dáta v priebehu tohto týždňa, ktoré vyskreslia celý ten obraz a myslím si, že povedia najviac smerom ku koncu roka, ale aj k začiatku budúceho obchodného roka. Brian Monihan, generálny riaditeľ Bank of America, ešte v piatok povedal po zverejnení PPI. Naše očakávania sú, že inflácia sa dostane pod skutočnú kontrolu kontrolu až k koncom budúceho roka. Bude to trvať dlhšie, ako si ľudia želali, nebude to jasné cez noc. Bude chvíľu trvať, kým vyššie krátkodobé úrokové sazby začnú spomalovať ekonomiku a dostanú infláciu pod kontrolu. Monihan tiež uviedol, že je jedno v podstate, či sadzba nakoniec bude na nejakých 5 alebo 5,5%, to nie je podľa neho až také dôležité. Dôležité je, aby sa držala na tejto úrovni, kým si nebudeme istí, že tá inflácia naozaj klesa. Inak povedané, on vôbec neočakáva to, že príde Fed a urobi nejakú zbrklu otočku vo forme skorého znižovania úrokových sadzieb. Elon Musk po zverejnení PPI a v podstate v tom rastúcom sentimente ohľadom toho, že Fed bude naďalej prísny, povedal, že ak Fed v stredu zvýši sadzby opäť, tak prispieje tým k výraznejšiemu hospodárskemu poklesu. No a Marko Kolanovič, stratek JP Morgan, uviedol, že on očakáva pokles amerických indexov minimálne v prvom pol roku 2023. Očakáva, že prídu horšie earnings, čiže kvartálne výsledky verejne obchodovaných spoločností v úvode budúceho roka v prvom kvartáli. A tiež zvyšovanie úrokových sadzieb prispieť k tomu, že akcievé trhy zažijú ďalšie turbulencie. Preto očakáva, že v roku 2023 v prvom alebo druhom kvartáli dosiahnu americké indexy svoje nové dno. No a poďme k ďalším správam z európskych trhov. Ja by som ešte zmienil, že americké indexy minulý týždeň oslabili najvýraznejšie od septembra. S&P padlo 3,37% a Nasdaq o takmer 4% a Dow Jones o 2,77%. Napriek tomu Janet Yellenová, americká ministerka financí, cez víkend poskytla rozhovor CNBC, v ktorom uviedla, že neočakáva ďalšie výrazné šoky, pokiaľ ide o americkú ekonomiku v roku 2023 a myslí si, že v roku 2023 dôjde k podstatnému zníženiu inflácie. Napriek tomu priznáva, že hrozí americkej ekonomike nejaká plitkejšia recesia, ale tvrdí, že to nie je niečo, čo je nevyhnutné na to, aby sa znižila inflácia. Ako som to už naznačoval, tento týždeň prídu najdôležitejšie ekonomické údaje z výšku roka. V v útorok bude zverejnené CPI teda index cien výrobcov pardon, index e, spotrebiteľských cien ktorý nadviaže na index cien výrobcov čiže v podstate to je najsledovajnejšie dáta, ktoré sa týkajú všeobecnej inflácie v USA, pretože zohľadňuje vlastne to, koľko stojí ten báliček, ten nákupný balíček bežného amerického občana e, Agentúra Reuters očakáva, že index v novembri stupne medzimesačne o 0,3% a medzi e, ročne bude inflácia na no úrovni 7,3%, čiže klesne z úrovne 7,7 v oktobri. Analytici a vlastne aj trhy sa však obávajú, že podobne ako v prípade toho PPI, ktoré bolo zverejnené v piatok, aj v prípade CPI tohto najsledovanejšieho indexu inflácie v USA dopadnú tie reálne čísla horšie, než o, naznačovali prieskumy. O, následne v stredu deň po zverejnení CPI Americká centrálna banka Fed oznámi zvýšenie úrokových sadzieb. Vo všeobecnosti sa očakáva, že sadzby budú zvýšené o 50 bazických bodov, ale ešte viac než samotný krok týkajúce sa zvýšenia úrokových sadzieb bude investorov zaujímať to, čo povie Jerome Powell, teda šéf Fedu smerom k ďalšiemu obdobiu. No a Cliff Hodge, investičný riaditeľ Cornerstone Wealth, povedal, že Jerome Powell počas tej tlačovej konferencie stredu trhy schladí. Citujem ho. Finan podmienky sa od oktobrových údajov o CPI zverejnených v minulom mesiaci dramaticky uvoľnili, takže Fed pravdepodobne využije decembrové zasadanie, aby ich vrátil späť. Myslíme si, že trhy sú v tomto období príliš optimistické, pokiaľ ide o sadzby a očakávame, že Pavel bude mať viac jastrabie tóny a poznámky, čo bude indikovať vyššie sadzby na dlhšie časové obdobie, než to v súčasnosti ocenujú futures trhy. Čiže očakáva, že Jerome Pavel príde a povie, že tie sadzby budú zvyšovať ešte aj v priebehu roku 2023, že sa nechystajú na pivot a že pôjde ešte vyššie než možno predikovali pred niekoľkými mesiacmi. To všetko by malo podľa všetkého potom spôsobiť to, že na trhoch bude prevládať naďalej nervózna nálada a preto čím ďalej tým viac analytikov investorov a správcov fondov inklinuje k tomu, že americké indexy stále nenašli svoje definitívne dno. No a tento názor vyjadril najnovšie aj Dan Niles, zakladateľ fondu Satori, ktorému sa v tomto roku pomerne darilo a povedal, že americký index S&P 500 v budúcom roku dosiahne svoje nové dno okolo úrovne 3000 bodov v rozhovore pre CNBC. Tiež povedal, že oni aktuálne držia približne 50% svojich aktív v hotovosti. Myslí si, že hotovosť je teraz tá najlepšia možnosť pre retail, ak nechce dennodenne obchodovať ale ak sa nejaký retailový investor rozhodne teraz investovať, odporúča predovšetkým firmy so silnými fundamentmi, energetický sektor a defenzívne typy akcií, ako sú napríklad akcie spoločnosti Walmart, pretože si myslí, že napriek tomu, ak príde recesia, spotrebitelia budú mať vôľu pokračovať vo svojich uh, nákupoch, čiže napríklad taký Walmart by podľa neho nemusel až tak výrazne utrpieť. Tiež odporúča sektor zdravotnej starostlivosti ako oblasť, na ktorú sa oplatí sústrediť, či sektor online športového stavkovania. Najlepšie tiež uviedol, že ich fondu sa sa tento rok darí Ime, najmä vďaka tomu, že trh šortujú a nelongujú. Takže toľko dosť pesimistické vyjadrenie, ak by ten index S&P 500 padol až k rovne okolo 3000 bodov, znamenalo by to, že od tohto momentu môže klesnúť ešte o zhruba 25%, tak uvidíme, či sa to potvrdí. Pokiaľ ide o správy ohľadom samotných spoločností, zaujalo ma to, že spoločnosť Twitter oznámila, že opäť sprístupní službu vlastne tú možnosť kúpiť si ten modrý znak overenia účtu skrz Twitter Blue bude to stať 8 dolárov ako predtým, keď to zaviedli prvýkrát. Cez obchod Apple Pay však až 11 dolárov. V podstate Twitter týmto spôsobom sa snaží obísť Apple a nutiť, alebo teda motivovať ľudí, aby si zaplatili tú službu priamo cez Twitter. Elon Musk sa zároveň pochválil tým, že sa im do značnej miery darí boju proti tým botom To bola jedna z vecí, ktoré chcel vyriešiť primárne potom, ako kúpil Twitter za 44 miliard dolárov. No už uvidíme, ako to bude, pokiaľ ide o tú overovaciu značku v prípade účtov, lebo prvýkrát, keď to sprístupnili, bolo to fiasko. Mnohé o, vlastne falošné účty si kúpili tento overovací znak a predstierali, že sú o, nejakými relevantnými postavami. Napríklad m, viem, že boli nejaké spoločnosti, ktoré, o, ku ktorým vznikli falošné účty a tie falošné účty sa vydávali za o, tie konkrétne spoločnosti a potom to spôsobilo napríklad aj turbulencie na akciových trhoch. Čiže bacha na to uvidíme, či tento druhý pokus Twitteru dopadne lepšie. No a o, veľmi čerstvou správou je to, že americký technologický gigant Microsoft oznámil 10-ročné partnerstvo s londýnskou burzou cených. Papel London Stocks uh... Exchange Group a zároveň potvrdil, že v nej získal 4-percentný podiel. Partnerstvo zahrania technológie Microsoft pre spracovanie dát novej generácie a analýz, ako aj riešenia cloudovej infraštruktúry, začlenenie funkcií ako sú Microsoft Azure, AI či Microsoft Teams. To všetko bude môcť teraz využívať londýnska burza cenných papierov. Zaujímavý diel akcie londýnskej burzy hneď v reakcii na to začali posilňovať. Toľko správy z amerických trhov a poďme teraz narýchlo do Európy podobne ako v stredu oznámy zvyšovanie rokových sadzieb FED, teda Americká centrálna banka, tak to isté e, sa chystá urobiť aj Európska centrálna banka podľa všetko zvyšší úrokové sadzby o 50 bazických bodov, aj keď sa špekuluje o možnosti o zvýšení sadzieb o 75 bodov. Lagardová spol tak urobia vo štvrtok po ich mítingu vo Frankfurte. Ak Európska centrálna banka zvyšší sadzby aspoň o 50 bodov, pôjde o jednoznačne najprúčšie zvyšovanie sadzieb v histórii tejto inštitúcie. Možno to vidieť na tomto grafe podľa mesiacov, ako zvyšovala sadzby v predchádzajúcich prípadoch v roku 1999, 2005 a 2011. Táto inštitúcia vznikla v roku 2000, pardon, 1998. No a guvernéri Európskej centrálnej banky by sa mohli zároveň vo štvrtok rozprávať aj o možnosti zavedenia kvantitatívneho uťahovania. Naznačil to Pablo Hernández de Cos, ktorý uviedol, že by v decembri mohli povedať, kedy s týmto procesom začnú. Čiže aj Európska centrálna banka bude pod fokusom investorov. Na horšia nalada na európskych akciových trhov naznačuje, že už sa tento týždeň všetko sústredí práve na FED a potom ECB a aj útorkové CPI v USA príme pre nemecko rizikovým priznal to Riediteľ nemeckej energetickej spoločnosti RYE Markus Kreber, ktorý upozornil, že priemysel a domácnosti musia plynom v Nemecku nadalej šetriť, hoci neočakáva, že by mali nasať nejaké problémy s ener elektrickou energiou, tiež upozornil na to, že Nemecko ešte nezažilo takúto poriadnu zimu tento rok, ale už to vyzerá, takže tie výrazné ochladenia ešte len prídu, alebo respektíve teraz práve prichádzajú, takže bude veľmi dôležité, aby sa plynom šetrilo, aby Nemecko tento rok zvládlo. Automobilka škoda spadajúca pod koncern Volkswagen. A v nasledujúcich mesiacoch rozhodne, že či opustí čínske trhy, vraj tam má obrovskú konkurenciu, zvažuje, že buď opustí Čínu úplne, alebo v Číne len zavrie svoju fabriku a bude tam pôsobiť, takže teda svoje automobily bude dodávať do Číny. No a HDP Ukrajiny výrazne padá aktuálne za posledný kvartál o 30,8%, takže samozrejme ukrajinskú ekonomiku a zohľadňuje sa to aj vo vysokej inflácii na úrovni 26,5% trápi vojna s Ruskom. No a na záver sa poďme pozrieť ešte na čerstvé správy z azijských trhov. Pokiaľ ide o azijské trhy, aj tie oslabujú podobne ako aj tie európske, tak vlastne dnes väčšina popredných, vlastne drvivá väčšina popredných azijsko-pacifických indexov skončila v červených číslach. Či už ide o pevnínske indexy, Shanghai Composite a Shenzhen Component v Číne, ktoré padli o takmer 1%, alebo hongkongský index Hang Seng, ktorý klesol o vyše 2,3%, alebo japonské, juhokorejské a australské indexy Nikkei, Kospi či S&P ASX 200, ktoré klesali od 0,2% do 0,67%. Sentiment v Ázii, podobne ako v Európe a v USA, ovplyvňujú očakávané dáta tohto týždňa, plus to piatkové PPI v USA, v útorok, ako som vravel, CPI, v stredu zvyšuje úrokové sadzby, vo štvrtok Európska centrálna banka. Vyzerá to tak, že trhy zatiaľ sú ohľadom toho naladené skôr negatívne a čakajú, čo bude. Pokiaľ ide o vyhliadky smerom do roku 2023, analytici JP Morgan majú, alebo sa domnievajú, že azijské trhy v budúcom roku zažijú niečo ako tzv. Bungee jumping e, s tým, že najprv dôjde k nejakému odrazu v rámci medvedieho trhu, potom ďalšiemu výraznému prepadu a až potom niekedy koncom alebo v druhej polovici roka 2023 dôjde k nejakému definitívnemu odrazu od dna, e, čo prirovnali práve k tomu Bungee jumpingu, že tam by mohol nastať nejaký prúči rast. No a pokiaľ ide o ropu, tak cenu, cena ropy e, posilňovala priebehu predošlých hodín a to predovšetkým vďaka o, správam o uvoľňovaní zero politiky v Číne, čo naďalej vyzerá to tak zatiaľ pláti, ale aj kvôli tomu, že Rusko a jej, jeho prezident Vladimír Putin v piatok počas svojho prejavu v kyrgyzskom hlavnom meste Biškek o, naznačil, že vlastne obmedzia alebo zrušia predaj ropy voči Európskej únie krajinám G7 a Austrálii, pretože tieto krajiny sa rozhodli stropovať cenu ropy. Takže toľko k tejto surovine a toľko na záver dnešnej rubriky Trhy dnes. Ak sa vám tento obsah páčil, díky za to, že dáte tomuto YouTube kanálu odber a sledujte ma aj na Twitteri a najbližšie sa vidíme v rámci rubriky Trhy dnes zajtra. Prajem vám všetkým pekný decembrový deň.